Dobrý deň. Naša Zem má zajtra svoj deň a to je dobrá príležitosť, aby sme sa na takej širšej platforme porozprávali, ako si ju chránime, ako si ju vážime, ako sa o ňu staráme. Sme spojení samozrejme online na našich markizánskych TV novinách, kde môžete posielať aj otázky mojim zaujímavým hosťom, ktorými dnes sú minister životného prostredia Jan Budaj. Dobrý deň. Petra Čefalvajová, spoluzakladateľka Inštitútu cirkulárnej ekonomiky. Želám dobrý deň, Peťka. Dobrý deň. Máme tu aj riaditeľku WWF Slovensko, pani Miroslavu Plasman. Dobrý deň. Som veľmi rada, že tu môžem privítať aj naozaj jednu veľmi, veľmi milú mladú dámu, ktorá je víťazkou minuloročného ročníka environmentálnej ceny Atlas, pani slečnu Máriu Jánošikovú. Majka, ahoj, máš trošku trému, budeš mi aj tak jemne pomáhať, veľmi sa na to teším, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň všetkým. No a tak ako minulý rok je s nami aj Martina Hrivnáková, riaditeľka korporátnej a marketingovej komunikácie VUB. Dobrý deň. Martinka, želám pekný deň. No a všimli ste si, že sme v takých iných priestoroch, mimoriadne krásnych, takže vám ich trochu predstavím. Sme v centre Takeda Innovation Capability Center. Aj takto zvonku vidíte, je to zrekonštruovaná pradiareň. Vyzerá to tu veľmi pekne. My sme sa snažili naozaj fokusovať aj priestor do tejto zelenej témy, ktorej sa dnes budeme venovať. Pán minister, ste tu sám muž medzi toľkými ženami. Verím, že to zvládnete. Že si to s nami aj tú hodinku užijete v zmysle príjemnej spoločnosti. Verím. Takže pán Budaj, a 75% Slovákov si podľa prieskumu myslí, že zmena klímy a jej dôsledky sú najväčšou výzvou pre ľudstvo v 21. storočí. Priznám sa, že mňa samu to prekvapilo, že až toľko Slovákov sa teda zaujíma o to, v akom stave je životné prostredie. Vy vidíte a cítite tento trend, alebo si myslíte, že Slováci majú ešte rezervy? Tak to sa uvidí, keď budeme musieť každý jeden preto niečo urobiť. Viete, takto na prvé počutie to číslo poteší, ale buďme realisti. Ľudia dnes žijú hlavne tým veľkým problémom a to je obava z dôsledkov vojny. My do tej vojny sme vlastne zaťahnutí. Mnohí environmentalisti sa teraz obávajú, že klimatická kríza, ktorá je krízou pre celú generáciu a viaceré generácie, kvôli tejto aktuálnej kríze, vojnovej kríze, trochu ustupuje do úzadia a za to som rád, že o tom tu budeme hovoriť, lebo tá klimatická nezmizla. A vojnová, verme, že skončí veľmi rýchle a možno, že nám zanechá aj isté uvedomenie si, že my sa od tých fosílnych palív musíme oslobodiť z viacerých dôvodov a to aj z dôvodov, že môžeme byť nimi vydieraní, že z fosílnych palív sa môže stať druh zbrane. Takže Slovensko potrebuje naozaj dosiahnuť nezávislosť, energetickú nezávislosť a veľa preto musíme ešte urobiť. Petra, my sa tu stretávame po roku. Zmenilo sa podľa vás niečo zo strany Slovákov? Vnímajú inak ochranu životného prostredia? Aj v tom konkrétnom, čomu vy sa venujete, pretože my sme sa o tom už rozprávali, to sú odpady. Vlastne by ste nás trošku mohli potom aj nejakým spôsobom naviesť, ako naozaj produkovať menej odpadov, tak prakticky. No, tak viacej otázok a skúsim. Ja by som možno aj tak sa napojila na to, čo pán minister hovoril a z nášho pohľadu, že čo sa aj zmenilo a ako možno Slováci pristupujú k tejto téme, je úplná pravda, že ten konflikt naozaj ovplyvnil vnímanie, ale v zmysle toho, že ten konflikt priamo ohrozuje náš život zajtra. Teda v podstate sme v ohrození, ale paradoxne my sme v ohrození života už reálne priamo 3 roky, keď zoberieme aj tú pandémiu. Že my ľudia akože naozaj už od toho 19-20 už začalo to ohrozenie priame, že už zajtra nemusíme tu byť. Kým tá klíma je známa, ten problém, už desiatky rokov
a v podstate sa len gradoval a COVID do toho zasiahol, konflikt do toho zasiahol, ale myslím si, že Slováci sú pripravení vnímať tú tému, aj to, že ochrana životného prostredia, ústup tej biodiverzity, ústup toho životného prostredia, čo si predstavujú pod tým krásnu prírodu, zelené lesy a podobne, čisté rieky, že chcú to stále mať, ale úplnou pravdou je, že tá predstava, že preto niečo urobiť, znamená vystúpiť z komfortnej zóny. A cítite toto, že sa to deje, že naozaj tie ťažké časy vyškolili s tým spôsobom Slovákov, že sú možno skromnejší, že nepotrebujú až tak veľa vecí ako v tých dávnejších časoch? Nie. Nie. Nie, lebo ukázalo to, že čo nás konkrétne neovplyvňuje v rámci tej zmeny života alebo toho ohrozenia, to ako keby bolo niečo, že veď zajtra, pripravíme sa, že možno to príde. Zase plán možno, ale nie je to ten plán, ktorý už musí prísť a prelomí to. A z pohľadu, ja som mala včera konkrétne také jedno stretnutie a presne krásne sa tam ukázalo, keď som jednala s takou veľkou chemickou spoločnosťou, kde tiež mali krásne pripravenú stratégiu, a ako všetko bude cirkulárne udržateľné. A na druhej strane, keď som sa pýtala, ale kedy? Kedy ten krásny plán a stratégiu budete implementovať priamo do praxe? No, keď ekológia zvíťazí nad ekonomikou. A ja som povedala, ale takto položené, a to krásne ilustruje podľa mňa ten systém, ktorý je, kde všetci čakajú, kedy sa doplnia tie financie na to, aby sme mohli byť environmentálni. Ale to tak nefunguje, ja som vysvetľovala, ale to, že sme neenvironmentálni, je aj váš problém, lebo vy ste toho súčasťou a vy ste aj spôsobili, kvázi všetci sme ho spôsobili, ale keď sa bavím na úrovni nejakej aj spoločnosti, tak vnímam potenciál toho, či už výrobku alebo služieb, ktoré produkujú. A že čakať na to, že niekto doplní tie financie, je absolútny nezmysel. To doplnenie financie musí ísť z vašich ziskov, ktoré spôsobili aj ten problém. Ale akokoľvek, bola som tam práve preto, aby som riešila alebo dokázala nejak pomôcť alebo kooperovať v nejakej veci. Áno, však takže, aj poviete, Peťka, potom, že čo máme my ľudia v tých bežných životoch zmeniť, možno viac. Ale tam viac. Presne bolo ukážka toho, že áno, oni už ten problém vedeli, že je, ideme ho riešiť, ale ešte stále tu bol ten moment, že no ale kedy? Vieme, že to máme urobiť, už máme nejaký plán, ale ešte tá implementácia bude. My sa tu stretávame aj kvôli odovzdávaniu Enviroceny Atlas. Minulý rok bol prvý ročník, ktorý vyhrala aj túto Majka Janošíková. Ty žiješ doslova aj týmito témami. Ako sa to prejavuje v tvojom živote? A čo ti vlastne tá cena Atlas nejakým spôsobom dala? Možno aj to, že si tu dnes s nami, ale nie len to určite. Ja by som v prvom rade chcela povedať, že to nebola len moja cena, ale bola to cena za celý program Mladých reportérov pre životné prostredie, kvôli ktorému som vlastne aj tu, tým, že som mohla vyhrať spolu s touto organizáciou ocenenie Atlas. A čo nám to dalo, tak bola jednoznačne podstá a motivácia pokračovať ďalej. Pre nás je fungovanie mladých reportérov väčšinou na dobrovoľníckej báze a takéto ocenenie nám veľmi pomohlo v organizovaní niekoľkých workshopov pre ďalšie školy, pre nových žiakov, nových učiteľov a jednoznačne teda to, keď nás ocenili odborníci na Slovensku, ktorí sú skutočne špička v tom, čo robia. Z odboru. Sedíš medzi dvomi porotkyňami. Určite áno. Minuloročnou aj pani Čefalhajovou takisto. Takže je to jednoznačná podsta a motivácia pokračovať v tom, čo robíme aj naďalej. Pani Hrivnáková, je druhý ročník Atlasu, zajtra bude vlastne vyhodnotený. Tak hlásili sa ľudia? Je to už v takom povedomí, naozaj táto cena dosť výrazne? Tak budujeme to povedomie, ale áno, je. Tých projektov bolo oveľa viac ako v tom prvom ročníku, ale aj ten prvý ročník nás už prekvapil. My sme trochu aj pridali niektoré kategórie, ale myslíme si, že to len dokazuje, že to dáva zmysel robiť takúto cenu, oceňovať tých ľudí, ktorí sa venujú rôznym oblastiam ako ochrany životného prostredia, ale aj v rámci ekonomiky, aj v rámci iných vecí. Minimálne upozorňuje to na tie veci, dáva tým ľuďom, ktorí niečo robia, priestor o tom hovoriť. Vytvárame dokument, ktorý si pozreli
Veľmi veľa ľudí, dúfam, že aj tí, ktorí si ho pozreli, aj, bolo to aj v televízii, bolo to online, čiže dáva to aj tým ľuďom priestor, aj možno ako uveriť tomu, že to ide, keď sa chce, a že to nie je len nejaký ten budúci plán a možno, ale že niektoré veci naozaj vznikajú, dávajú zmysel aj ekonomicky, aj pre tú prírodu niečo robia. Čiže veríme tomu, že a my v tom chceme určite pokračovať a naberať aj viac možno ďalších kategórií, kde to bude dávať ďalej a ďalej zmysel. Tak je to pre nás akože dôležitá vec. A my veríme teda, že tá ekonomika nemusí zvíťaziť nad tou ekológiou, že to nie je takto postavená vec. Takže práve preto, že sme banka, takže veríme tomu, že sa to dá inak. To asi aj vy, pán minister, máte takú predstavu? No, premieta sa mi teraz myslí, lebo sme sa rok nevideli, nie? Áno. Je neuveriteľné, ako to rýchlo prešlo, nie? Áno, mám pocit, že lusknutím prestá, rok je za nami. Predsa len naozaj nastala vlastne zásadná zmena. My sme úplne v inej ére. A či už je to tá vojna, alebo tá vnútorná skúsenosť z pandémie, aj váha životného prostredia, energetickej nezávislosti, určité všeobecné uvedomenie si, že v niečom musíme prispieť my, každý jeden, to je na úplne inej úrovni. Ja som presvedčený, že za ten rok sme sa ocitli v inom svete. To je veľká pravda, možno aj presne v tom kontexte, ktorý si ešte rozvinieme v energetickej kríze. A možno to je aj dobrá príležitosť pre obnoviteľné zdroje zase na druhej strane, že by sa možno tá diskusia mohla zintenzívniť. Ale pani Plasman, poďme ešte k biodiverzite, ktorej sa aj vy venujete. Možno ten aktuálny stav z vášho uhla pohľadu. Ja by som možno nadviazala na túto diskusiu ekológia a ekonomia. Ja si tiež nemyslím, že to je niečo, čo super je. Naopak si myslím niečo, čo je nevyhnutné na tú spoluprácu. Jednak ako tie technológie moderné proste dávajú väčší priestor lepšiemu životnému prostrediu. A naopak, keď už sa uvádzali spolupráce aj so súkromným sektorom, ktorý tiež považujem za hybnú silu momentálne v tej spoločnosti, okrem samozrejme politickej vôle, tak uvediem len dva také príklady, že napríklad spoločnosť, s ktorou tiež sa snažíme spolupracovať, ktorí pochopili to, že ťažba dreva, ktorú potrebujú na výrobu nábytku, je možná iba tak, že jednoducho ten les im tam stále zostane. Čiže ak ho vyrúbu, majú väčší problém, ale ak hospodária v tom lese tak, že si zoberú iba to, čo ako keby môžu, ale zostáva ďalej, tak je to pre nich o mnoho výhodnejšie. A ďalší typ spolupráce, kedy sa stretáva ekológia a ekonomia, je napríklad pri spoločnostiach, ktoré sa zaoberajú nápojmi, kedy sa sami snažili, aby zobrali menej vody z krajiny, znížili spotrebu vody na výrobu 1 litra nápoja a zároveň aj si uvedomili, že preto, aby zadržali tú vodu v krajine, podporili revitalizáciu mokradi. A napríklad, keď sa bavíme o tej strate biodiverzity, tá strata mokradi je jeden z najväčších problémov. Stratili sme minimálne 60%, a to neznamená, že sme stratili tým aj komáre, ale znamená to, že sme ako keby tú špongiu v krajine, ktorá nám zadržiava tú vodu a prináša nám ju do studní, proste zabezpečuje o mnoho lepšiu klímu, tak to je to, čo strácame, nehovoriac o živočichoch, ktoré sú naviazané na vodné ekosystémy. A to, opäť keď sa bavíme o ohrození, práve živočichy naviazané na vodné ekosystémy sú najohrozenejšie i v našej krajine. Hovoríme o poklese populácií pri týchto druhoch až pri plazoch, obojživelníkoch až 90%. Pokles populácie 90% znamená, že zo 100 ich máme 10. Hej, a tým pádom sú ohrozené a tam naozaj máme veľmi málo času na to, aby sme im pomohli. A som veľmi rada, keď už mám slovo, že som ako minulý rok bol veľmi dôležitý z hľadiska reforiem a práve reforma vodohospodárskej politiky ako smeruje k revitalizácii, že tak si dovolím pochváliť. Ale myslím, že je to dôležité, akože naozaj sa prijali kroky, ktoré
ešte v minulosti boli takým viac menej snom. Ja nehovorím, že všetko je úžasné, ale dejú sa naozaj veľmi dôležité reformy a mám pocit, že by to mohlo byť dobré. V platnosti, pán minister, možno sa o tom až tak nehovorí práve v súvislosti s aktuálnou situáciou, aj nízkouhlíková stratégia, podľa ktorej máme do roku 2050 dosiahnuť klimatickú neutralitu. Dokážeme sa vlastne takto v tom celom kontexte, ktorý nás obklopuje, naozaj v tomto bode dosiahnuť takýto významný cieľ? Tak poďte, my sme celá civilizácia, sme založená na fosilných palivách. Čo by sme sa chytili aj okolo nás, má prvky umelých hmot, od telefónu, cez ten koberec, čokoľvek sa chytíte. Celá energetický systém je založený ešte stále vo veľkej miere na fosilných palivách. Slovensko je na 85% závislé na ruskom plyne. To je tretia najväčšia závislosť v Európe. Teraz vidíme politické dôsledky, závažnosť, že keď sa začnú tieto naše závislosti zneužívať. Čiže minulý rok sme ešte hovorili ako spoločnosť, ktorá v mene ochrany planéty pred klimatickou krízou si kladie pomerne dlhodobý cieľ do roku 2050 dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Tá uhlíková neutralita zároveň znamená zbavenie sa fosílnych palív. To je kľúčová odpoveď na požiadavku uhlíkovej neutrality. A tedy sme si dávali termín polovicu storočia. To všetko je minulosť. Svet sa zmenil, tie požiadavky musia byť oveľa rýchlejšie. Ja chcem apelovať aj na vláde, aby napríklad zateplovanie príbytkov domácnosti aj obytných domov nabralo úplne iné tempo. Toto tempo je na Slovensku slimačie. Navyše sú tu peniaze. Plán obnovy a odolnosti nám naozaj veľkoryso dáva peniaze. Je tam pol miliarda. Stále je to pomalé. Je to pol miliarda, ktorá by do toho mala ísť. Na pohľad to vyzerá bombasticky, ale ide o 30 000 šancí zatepliť a samozrejme okná, dvere, proste energeticky pozdvihnúť domácnosti. 30 000 versus 2 milióny domov, ktoré prinajmenej polovica z nich je energeticky absolútne zle. Pán minister, mnohí by si aj chceli nejakým spôsobom takto zatepliť a obnoviť domy, ale povedia si, to je určite iba pre vyvolených, tie peniaze. Aj toto je dobrá príležitosť. Skúste povedať teda, ako bežný človek naozaj nie z hlavného mesta, ani veľkého mesta, malej dedinky, sa dokáže dostať k peniazom, ktoré mu zlepšia jeho životný štýl. My sme, teda ešte raz opakujem, ide o 30 000 príležitosti, čiže ak máme necelých 3 000 obcí a miest, tak malo by to byť vidieť všade. A záleží to samozrejme aj od kondície toho domu. Do niektorých domov, ktoré sú príliš staré, vlhké, nemá význam investovať, musia splniť isté parametre. Ten občan, ak je v sociálne odkázanej situácii, dostane príležitosť aj tak čerpať tieto európske peniaze. Vymysleli sme, vďaka ministrovi financií Matovičovi, formu, akou sa dostanú k európskym peniazom aj sociálne slabé rodiny. A potom ten priemerný občan by mal dať zhruba polovicu toho, čo chce investovať. Čiže štát mu dá druhú polovicu. Je to historicky najväčšia injekcia do súkromného majetku, akú urobil štát, možno od kuponovej privatizácie. Ale predsa, opakujem, nestačí to. Vláda si musí predsa vzať, že v krátkej dobe, lebo inak ten boj napríklad so závislosťou na plyne, so závislosťou Slovenska na energiách, nemôžeme nejak vyhrať. Domácnosti musia dosiahnuť energetickú kvalitu primeranú 21. storočiu. Potom má význam vodné čerpadlo, tie vodné pumpy alebo tepelné pumpy.
potom má význam fotovoltika, potom majú význam tie moderné alternatívne formy energie. Ak máte nezateplený dom, tak to je pre tieto formy energie, to sa nedokúrite. A zvlášť, keď vidíme naozaj, že tie ceny energie šialene rastú. Pani Hrybnáková, čo veľké korporácie? Už asi nestačí iba stále opakovať, že separujte, triedíme a tak ďalej. Toto už je niečo, čo sú také možno skôr frázy. Je už čas robiť niečo zásadne navyše? Keď sa napojím na túto zelenú rekonštrukciu budov, ktorá sa určite týka domácnosti a tento program, ktorý urobí teda tých 30 000 príležitostí, tak my sa tiež tomu venujeme už asi 2 roky a na rôznych fórach sa snažíme vytvárať a tlačíme aj na to, aby sa vytvárali aj legislatívne podmienky, aby sa urýchlila tá rekonštrukcia, lebo práve minulý týždeň, keď sme sa rozprávali, koľko vlastne toho plynu sa na Slovensku spotrebuje do tých domácností, tak je to viac ako, myslím, viac ako 60% toho plynu ide do domácností. Ano. Čiže to nie je len závislosť vlastne priemyselná na priemysle, ale je to v tých domácnostiach. Čiže ak tie dokážu a vytvoril by sa priestor na to, aby mohli využívať nejaké alternatívne zdroje na to, ako na vykurovanie tých domácností, tak dramaticky znížime tú závislosť na tom plyne. Čiže všetky tie alternatívy sú teraz k dispozícii a keby sa naozaj, ako hovorí pán minister, zrýchlilo a zlepšilo to prostredie a urobil by sa väčší tlak práve na tieto veci v oblasti budov, tak je to jedno z tých opatrení, ktoré nám tú závislosť, ktorú máme momentálne, môže dramaticky zmeniť. A takisto súhlasím s tým, že 2050 je veľmi taká, akože už podľa možno môjho názoru strašne ďaleká vec. Ja som videla veľmi dobrý vtip na tú tému, taký alkoholik sedí a hovorí, že v roku 2050 prestane piť. Takže mne to strašne, vždy keď si na to spomeniem, tak mi to bude úplne presné, ako sa my k tomu staviame, k týmto klimatickým cieľom. Za to hovorím, že to bola iná éra. Mohli sme hovoriť o takýchto termínoch. Ja mám skonzultované, že Slovensko by mohlo sa od ruského plynu naozaj reálne odpojiť už o 1,5 roka. Samozrejme, naozaj si taký optimista, sme 100% závislí na ruskom plyne. Nie sme 100%, 85% to za prvé. Za druhé, iba časť z toho ide do domácnosti. A znovu, tu vysvíta tá zraniteľnosť, ak nemáme zateplené domy. My potrebujeme dosiahnuť kvalitu domov, kde naozaj ten človek nebude visieť na tom, že niekto nám vypne kohútik a že nám pomrznú, doslova pomrznú ľudia. Zateplený dom aj pri nie nejakom super investícii už dokážete vykúriť kozubom, dokážete teplovzdušným kozubom, dokážete vykúriť vlastne naozaj alternatívnymi zdrojmi, ako je tá fotovoltaika alebo tepelné čerpadlo. Ak môžem doplniť, aj otázky prichádzajú. V akom štádiu sú už teda štátne dotácie na ekologickú obnovu rodinných domov? No, my finišujeme, zriaďujeme krajské kancelárie aj mimo krajských miest. Pripravujeme takú výjazdovú šnúru, kde pôjdeme do menších obcí alebo menších miest, aby aj tam sme to prezentovali. Pripravujeme stretnutie so starostami, ale aj s tými, čo zhotovujú tie domy. Tento raz dostanú príležitosť, nájdi si zákazníka, pozri ten dom, zčekuj, či naozaj nie je vlhký, či to zateplenie je možné. A keď to všetko klapne, máš zákazníka, môžeš pracovať. Čiže sľubujete rýchle konanie v tejto oblasti? Do leta by sme chceli tú výzvu vyhlásiť. Pôvodne sa mala vyhlásiť až v 3. štvrťroku, tak sme to aj zverejňovali, aby som ho chcel vyhlásiť do konca mája. Petra, my sa rozprávame o tých energiách, ale aj tie odpady sú naozaj zaujímavé a predovšetkým z vášho uhla pohľadu, už minulý rok si pamätám, že to bolo veľmi zaujímavé, ako ste nám vlastne vysvetlili, ako sa to jednotlivca môže priamo dotknúť a ako sa jednotlivec môže zapojiť do toho, aby tvoril menej odpadu. Tak máte pre nás nejaké také praktické rady z každodenného života? Môžem si dovoliť ešte trošku odbehnúť a znova sa trošku napojiť? Áno, nech sa páči. A kým prejdeme k tomu jednotlivcovi, ja len v podstate aj to tak skúsim nejak logicky
poprepájať. Cirkulárna ekonomika, ja som veľmi začala tak striktne to ekonomikou a veľmi dobre ma vlastne spoludiskutujúci tak podopĺňali a tiež súhlasím, že tam nemá byť boj ekológia s ekonomikou, ale v podstate by som definovala len stav, ako to mnohí vidia. A tým, že aj my sa venujeme cirkulárnej ekonomike, takže ten udržateľný systém má dávať ekonomický zmysel. A v súčasnosti, v podstate, keby sme sa pozreli na rast niektorých indikátorov spoločnosti, tak nám exponenciálne rastie množstvo emisí, ktoré produkujeme v rámci, či už sú v rámci hlavne energií, palív fosílnych zdrojov. Exponenciálne nám zároveň rastie aj HDP. Čím ekonomicky sa máme lepšie, tým v podstate to môžeme pomerať aj rastom emisí. A zároveň rovnakým by sme len videli také tri rovnaké v podstate grafy s rastovou krivkou. Nám exponenciálne rastie masovo využívanie a extrakcia nerastných súrovín prírodných zdrojov. V podstate rastie nám populácia, ktorá potrebuje rovnako ošatiť, rovnako potrebuje spotrebné materiály, rovnako potrebuje vlastne všetko to, čo my. Takže je tu obrovský proste problém, ktorý nastáva. Sú to emisie, ktoré sa úplne súhlasím, a keďže aj my sa venujeme prepočtom uhlíkovej stopy a reportom, tak je, najväčší podiel sa nachádza v energiách ako tepla, spotrebe elektrickej energie, spotrebe tepla, spotrebe chladív v klimatizačných zariadeniach, spotrebe pohonných hmôt. Následne tam máme v podstate voda, odpady a podobne. Prečo odpady, a sme na začiatku, prečo to bola taká veľká téma, už teraz to téma nie je, i keď odpady vieme krásne prepočítať aj na emisie, to všetko so všetkým súvisí, nie je možné to vôbec oddeliť, bolo len jednoduché, lebo cez odpady si človek vedel predstaviť tú deštrukciu toho životného prostredia. To je veľmi hmatateľné a dokonca každý jeden z nás sa s tým stretneme na konci dňa. Každý jeden z nás, čo sme tu, respektíve už dneska, keď sa pozrieme aj na tú servitku, tak ju budem musieť niekde vyhodiť, či už do triedeného zberu, alebo teda dúfam, že nie do zmesového komunálneho odpadu, ale akokoľvek je to krásne prepojenie, akože vieme si to vizualizovať a každý sa s tým stotožníme. Čiže tie odpady boli veľmi dobré na komunikáciu k tomu, kde začať, a preto ani by som to nebrala, že už to nie je taká veľká téma. Keby sme to rozložili na tie emisie a keby som každému z nás aj v rámci toho, čo tu, tohto eventu, čo tu dneska riešime, a vypočítala tú uhlíkovú stopu, tak naozaj odpady budú tvoriť menej ako 5% tej emisnej stopy oproti využitia elektrickej energie. Toho, áno, ale je to zase spôsob každého jednotlivca, ako môže prispieť, hej, v tom svojom nejakom súkromnom živote. A každý jednotlivec sa nachádza v ďalších štruktúrach, čiže ja by som to v žiadnom prípade neoddelovala a neoddelovala by som ani zodpovednosť spoločnosti, ktoré zamestnávajú ľudí, od toho, že niečo ja sa mám správať zodpovedne doma, ale vlastne nie je to úplne prepojené s tou zodpovednosťou korporátnou, organizačnou alebo akokoľvek. A je to veľmi silný, ja by som povedala, trend, ktorý akože je možno v celom svete. Ja teraz budem veľmi kritická, ale musím povedať, že musíme to zmeniť, či už, lebo všetko je so všetkým prepojené. Ja aj tie odpady by som prepojila aj s energetikou, so všetkým. Energetika by sa prepojila krásne so všetkými emisiami, ktoré my vytvárame. Nie, to je výborné, však to je presne platforma diskusie, že sa môžeme o tom v takom takéto zostave rozprávať. A hneď vám dám aj otázočku, kde nájdem praktickú kalkulačku uhlíkovej stopy. Viete poradiť? Tak momentálne musím povedať, že na internete nájdete viacej kalkulačiek. Individuálnu stopu to znamená, že si ju počítam ja ako osoba v mojom iba osobnom živote. Lebo samozrejme 8 hodín svojho času minimálne trávite v práci. Takže vy oddelíte svoju osobnú stopu z pracovnej stopy, ktorú tam nezarátate.
Čiže zarátate si len tú osobnú a tu napríklad vytvoril Inštitút environmentálnej politiky pod zaštitou Ministerstva životného prostredia. Tam si môžete vypočítať individuálnu. A tu možno, jak si sa pýtali, čo môžete urobiť také najpraktickejšie, triedenie je super, vytvoriť konzumácia čohokoľvek, energii, tepla, všetko je najzásadnejšia. Čiže menej kúriť napríklad? Jednoznačne, a to súvisí, keď zateplím, budem aj menej kúriť, ale respektíve aj môj komfort by som mala znížiť minimálne na to, aby som nemusela mať 25 stupňov doma, ale 21 alebo 20. Ja vás preruším, Petra, lebo minula sme v televíznych novinách mali veľmi zaujímavú správu, že keby všetci v Európe znížili o 1 stupeň teplotu v svojich domácnostiach, tak vlastne priamo dávajú nejakú protizbraň proti Vladimirovi Putinovi, že je to vlastne len, je to asi nereálne, ale to, že sa o tom viacej rozpráva, môže priniesť naozaj osvetu, tak asi všetci naraz by to neurobili. Je ale to reálne v tom zmysle, že Európska komisia to bude ponúkať ako jedno z energetických riešení. Čiže nie je to len slogan, je to politický program a zrazí to spotrebu až o 7%, čiže každý, kto doma kúri, ak zníži o 1 stupeň kúrenie, tak ušetrí priamo v peňaženke 7%. Je to presne zaujímavé, že toto nie je taká tá veľká, niekedy nezrozumiteľná poučka. Je to veľmi konkrétne, že každý môže prísť domov a naozaj si to zníži. My Slováci sme asi takí, nie, že máme radšej teplo. Priznám sa, že niekedy naozaj tie teplomery vystrelujú do takých dosť vysokých čísiel, možno miestami až zbytočne. Ale je to zaujímavý odkaz, pán minister, aj v tejto energetickej kríze. Po rokoch nedostatkovej ekonomiky moja generácia mala rada bravčové, čím tlstejšie slaniny. Aj to sme mali radi a dnešná generácia sa stravuje zdravo. A takisto nie je zdravé prekurovať. Čiže to prekurovanie takisto zmizne. To nehovorte, že my Slováci nemám. Nie som z toho nadšený, lebo je to novinárske. Hľadáme, že čím sme osobití, my Slováci, aj v dobrom, aj v zlom. V skutočnosti verte, že sme celkom normálni ľudia. Ale tak o tom nikto nepochybuje, ale tak sa rozprávame vecí, samozrejme, a možno je to taký recept pre mnohých ľudí, ktorí veľa vecí o tom je, až tak nevedeli. Je zmeniteľné, veľmi rýchle. Ukázali sme to na tom zálohovaní fliaž, možno o tom ešte môžeme pár slov povedať. Zdalo sa, že to bude strašne ťažká logistika. Za 10 mesiacov sme dosiahli aj zorganizovanie výber správcu od podpisu dohody s ním do 10 mesiacov sú automaty a presiahli sme 70 miliónov vyzbieraných fliaž. Dokonca naozaj aj v tých lokalitách, kde sa rozhadzovalo a kde sme nariekali nad tým, jak je zašpinená príroda. Teraz tí istí ľudia zbierajú fľaše a nosia ich za tých 15 centov do obchodu. Ja musím povedať svoju osobnú skúsenosť. Nedávno som išla okolo jedného obchodu a naozaj tam stalo asi 25 ľudí, ktorí čakali na zálohovanie. Najskôr som si myslela, že stoja pri bankomáte alebo čakajú do nejakej pobočky, ale naozaj veľmi trpezlivo čakali aj s deťmi, kým príde na nich rád. Mimochodom, ja som aj mama a zistila som, že deti to veľmi baví. Chodíme tam s deťmi a naozaj je to aj taká inšpirácia pre mnohých, že aj je to istým spôsobom kultivácia tých detí, aby neskôr získali istý návyk. A je to aj také milé, čiže sa hneď spýtam aj Márie, ktorá je tu vlastne ako hlas mladej generácie, keď sa rozprávame o tom, ako a dám ti aj vlastne slovo. Vidíš, ja keď som bola začínajúca mladá novinárka, ja som tiež bola veľmi taká, že som hľadala akúkoľvek príležitosť, aby som sa mohla pýtať. My tu teraz máme priamo pána ministra. Tak do toho, s odvahou. Nech sa páči, opýtaj sa niečo. Ja som chcela vstúpiť aj do tejto témy. Ďakujem za slovo teda. A ja by som možno rada na túto tému pozrela trošku kritickým pohľadom. Vidím, že má to skvelú odozvu a veľmi sa z toho teším. Na druhú stranu, je to pre občana príťažlivé a zaujímavé mať doma ešte o jednu zbernú nádobu naviac? Predsa len tieto plastové fľaše sme mohli hádzať do plastového zberu a nebol problém s tým, že by sa nedali vytriediť. Ale už teraz majú Slováci vo svojich domácnostiach niekoľko rôznych košov a teraz, keď sa k tomu pridá ešte ďalšie, či to už nie je komplikované pre jednotlivca, ktorý skrátka nemá záujem sa o tú tému zaujímať viac, ako je to nutné? Presne, aj toto bola aj moja výhrada. My, kým sme to spustili, mali sme aj na ministerstve polemiky, mali sme naozaj nejeden brainstorming
A ja som robil to arbitrát diaboli a hovoril som, ja nechcem vláčiť fľaše, to budem s batohom chodiť. Prešli sme si všetky možné plusy a mínusy a tak ako každá zmena, aj táto zmena trochu obťažuje. Ale na to si budeme, na to sebaobmedzenie si budeme zvykať aj v iných oblastiach. Viete, naozaj roky propagácie, roky prosenia, aby separovali, prešli desiatky rokov. A potvrdilo sa, že tá miera separácie už sa nehýbe. Čiže ak chceme 90% separáciu, tu chceme, tá surovina je vzácna. Tá surovina je tiež použitá vlastne ešte z tých neobnoviteľných zdrojov a je strašná škoda, že sa to na jedenkrát použije a ešte aj to zašpiní krajinu. A tam je to rozložiteľné možno za 100 rokov. To je príšerné. A na konci dňa sa vám to ešte premení na mikroplasty, ktoré prúdia našimi potôčikmi, riečkami do oceánov a kde vytvárajú znovu takú ekologickú ťarchu, ktorej koniec ešte ani dobre nevieme. Ľudstvo nevie, čo s tým urobí. Pretože už nachádzame mikroplasty, samozrejme v rybách, ale nachádzame ich samozrejme v našich orgánoch. Čiže my sa zadusíme tým plastom. To nie je už otázka pohodlia. To, a práve vaša generácia by mala chápať, že to je otázka prežitia. Určite, toto ja nespochybňujem. Ja sa len pýtam, či ste sa nestretli práve s týmto názorom. Viete, na prekvapenie máme teraz prieskumy. Práve na stretnutí, ktoré prebehlo pred pár dňami tí samotní stakeholderi, tí predajcovia, výrobcovia tých plastových fľaš, robili veľmi podrobné prieskumy. Obávali sa totiž, že ľudia odídu od ich tovaru, že ich to bude obťažovať, že prestanú nakúpať minerálku a proste a tak ďalej. Za prvé, zatiaľ sa to neprejavilo. Tí, ktorým vyhovuje tá ľahká fľaša, napríklad ísť do prírody a mať v ruke takú tú menšiu plastovú fľašu, tak to robia naďalej. Čo sa zmenilo? České veľké podniky pivárske odchádzajú od plastu, naozaj to tam aj deklarovali a pôjdu znovu do sklenených fliaš, čo je len vítané. Podľa mňa, ja nie som pivár, ale pivo v plaste, naozaj čudný experiment. Určite urobia dobre, ak bude sklenená tá fľaša. No a inak obrovská spokojnosť, 70 až 90% v jednotlivých segmentoch. A ďalšia zaujímavá vec, plne sú si tí respondenti si plne boli vedomí, že to robia kvôli životnému prostrediu. Čiže mali tam možnosť vyplniť, že kvôli pohodliu, kvôli peniazom, aby dostal tých 15 centov a tak ďalej. 90% z tých, čo recyklujú touto formou, zálohovaním, hovoria, robíme to kvôli budúcnosti, kvôli životnému prostrediu. Inak, ak môžem doplniť, výborný je veľmi výsledok. Zaujímavé, že sa mení trošku aj taký návyk Slovákov, lebo zatiaľ, čo keď ich dávali, alebo aj dávajú, treba povedať, že to pokračuje do žltých kontajnerov, tak ich vlastne stláčali tie fľaše. Tu je zase zásada, že musia byť presne nestláčené, že jednoducho naozaj mnohí boli naučení, odrazu, keď čo je len trošku, je tam nejaká chyba, tak vám ten automat to vlastne nepríjme, čiže, ale ja si zase myslím, že to sú detaily, ktoré každý by sa mohol nejakým spôsobom prispôsobiť, ale je to celkom také zaujímavé pozorovať. Predajcovia sú veľmi citliví na to, verte mi, a neradi by počuli tú vašu historku, že tam stál nejaký rad ľudí. No, ja som tiež bola prekvapená, ale možno iba tým, že išlo to síce rýchlo, ale že bolo veľa záujemcov zálohovať. Ja sa teším, ale naozaj malo by to fičať, ľudí by to nemalo zdržiavať, to je optimálne. No, rozmýšľala som, pravdu povedať, koľko vydrží ten rad tak dlho, ale veľká noc, boli dva veľká dní voľná, ľudia akože mali asi potrebu nakupovať. Asi pred mesiacom ten systém mal krízu, naozaj ten nábeh začal príliš rýchle. Najprv totiž dobiehali ešte tie staré fľaše, tak sa zdalo, že to až do leta bude ten nábeh. Nie, ak sa minuli staré fľaše, ktoré neboli zálohované,
prišli už všetky zálohované, tak zrazu samozrejme prišla záťaž na ten zvoz, lebo to, čo vy vidíte, alebo my ako spotrebitelia vidíme, je špička ľadovca. Za tým je veľká logistika a klobúk dolu, že ten správca to zvláda dobre. Tiež sú to teda ženy medzi nami, ktoré to riadia. Nič prekvapivé. A robia to výborne. Ďalšiu otázočku. Kto vyhral ocenenie Atlas? Pani Hrivnáková. Je to ešte tajomstvo, lebo zajtra sa to odhalí, aj keď tí víťazi už to vedia, pretože sme vlastne tak, ako minulý rok spracovali dokument, v ktorom predstavujeme aj finalistov, aj víťazov. Zajtra bude pre jeho premiéra v online, takže o tých víťazoch, konkrétnych víťazoch sa dozvieme až zajtra, tie presné mená a presné projekty, ale myslím si, že toto bude milé prekvapenie a bude to veľmi zaujímavé. Takže všetkých pozývam, aby si pozreli premiéru. A je náročné porocovať takúto cenu? Akorát sme sa o tom rozprávali aj pred týmto vysielaním. Náročné je to v tom, že tie projekty sú veľmi odlišné. Jedna vec je zvážiť tú kvalitu toho projektu alebo to, čo bolo zrealizované. Druhá vec je, že kto to urobil. Je rozdiel medzi profesionálnou organizáciou a aktivistickou skupinou. Ďalšie, vieme, že o mnoho ťažšie sa presadzujú nejaké inovatívne projekty v niektorých regiónoch, proste, kde je o mnoho väčší odpor voči zateplovaniu. Napríklad o ktorom sa diskutovalo. Takže tam vchádza veľmi veľa faktorov, taktiež sú to veľmi široké oblasti, hej, že od biodiverzity cez zelenú ekonomiku až po startupy. Akože bolo to ako veľmi zaujímavé a ja v tom vidím hlavne tú funkciu, o ktorej sme už hovorili na začiatku, že jednoducho zviditeľniť takéto projekty, dať šancu hovoriť o tých témach, ale a v podstate dať ľuďom na vedomie, že jednoducho sú možnosti, sú riešenia. Ako sme sa tu už neraz bavili o tom čase, tak keď sa bavíme aj o tej klimatickej kríze, tak všade vždy sa hovorí o tom, že jednoducho my vieme tie opatrenia, akým spôsobom dosiahnuť to, aby sme sa nedostali na tie 2 stupne zvýšenia, ale ten čas sa nám neuveriteľne kráti pre implementáciu tých opatrení. Hej. Takže aj takáto súťaž pomáha tomu. A ja som sa dovzdelala v niektorých oblastiach, akože je to zaujímavé a verím, že to teda naberie aj také nejaké väčšie rozmery. A ešte, ak mám slovo, že ja by som naozaj povzbudila, hovorili sme o korporátoch, ale aj bankách, ktoré tam je veľký vplyv, ako náhle sa hovorí o zelených úveroch, akékoľvek úvery podmienené nejakým zelenou požiadavkou, keď to poviem úplne jednoducho, hej, čiže tu je tie investície, kam idú, akým spôsobom máte v rukách a to vie ovplyvniť veľmi veľa. Takže ja dúfam, že ten trend bude zelený. Petra, vy ste chceli zareagovať? Tak to už bolo na asi 10 vecí. Áno, tak tohto, ale je toho dosť. Ja, ak dovolíte, ja si myslím, že aj minulý rok sme to ináč rozobrali a to bolo to jedenie mesa. To bravčové. Áno, tak som si povedala, prečo nie aj tento rok. A ja to len premostím, ako som hovorila, a ono to naozaj, veď každý dávame tú skladačku puzzle do toho, ako to udržateľnejšie udržať a zároveň vyhrať, by som povedala, zvrátiť tú krízu. Tak v rámci tej uhlíkovej stopy, keď ste povedali, že čo sa dá urobiť, tak jednoznačne je to obmedzenie proste jedenia práve masných výrobkov alebo teda výrobkov z mesa, hlavne hovädzieho dobytka. To je niečo zásadné, keby niekto chcel urobiť niečo teraz a okrem toho triedenia a minimalizácie odpadu a zníženia spotreby elektrickej energie a tepla, tak jednoznačne je to zníženie aj konzumácie proste mesových výrobkov. To je pán základ. Minister, vy ste spomínali, že vy ste generácia, ktorá ľúbila také dobré, bravčové, premastené meso. Vy by ste sa dali na toto nahovoriť, že by ste teda jedálniček obmedzili hovädzie meso? Nedostatková generácia, viete, tak meso sa takzvane zháňalo a bolo symbolom úspechu. Meso. Auto bolo symbolom úspechu. Mnohé veci, ktoré pre dnešnú mladú generáciu sú ľahostajné alebo dokonca negatívne. Ja som presvedčený, že mladí ľudia úplne prirodzene sa vzdávajú takejto vymoženosti. To znamená
prepchávať sa nezdravými vecami. To je naozaj mizerná vymoženosť. A takisto autom sa už dnes predsa nechodí z nejakej zábavy. Ten, kto môže nechodiť autom, ten je na tom dobre. Ten, kto môže pracovať na diaľku, kto môže... A myslím, že tieto veci nebudú vnímané ako obmedzenie, ale naopak, zrastie priestor voľného času a vlastne osobnej slobody. Ja som zaviedol na ministerstve de facto štvorňový pracovný týždeň a ministerstvo stíha, plní si úlohy a každý pracovník môže si vybrať do mesiaca 4 dní, ktorých bude mať home office. Celá mobilita aj v tomto meste, ale myslím teraz aj širšie, sa musí pozrieť z očí do očí tomu, že naozaj končí, fosílne palivá končia. Aj keby nebola ruská vojna proti Ukrajine, fosílne palivá nás nebudú. A elektrické vozidlá, ak by mali tú hysterickú mobilitu, kde my tovary vozíme globálne cez celú planétu, zamorujeme, tie oceánske lode zamorujú naozaj šialeným spôsobom ovzdušie, aby sme v tomto globálnom obchode vždy mali nejaké veci, ktoré tu nerastú, ktoré dozrievajú inde. Sú to často k zdraviu vôbec nerelevantné veci. Nemajú buď žiaden zmysel, alebo dokonca sú škodlivé, alebo sú chemicky ošetrené a sú vyrábané za cenu obrovského poškodenia planéty a potom sú ešte prevážané za tú veľkú cenu. Moja generácia, ak teda môžem ju takto ohovárať ešte chvíľu, nemala informácie, ktoré máme dnes. Nemala internet, aby si vygooglila, ale našťastie pre planétu táto generácia naozaj ani nemala možnosť žiť v konzumnom svete. Teraz tú možnosť máme, ale práve za to aj každý jeden človek má šancu povedať, nakoľko chce byť konzumný maniak, nakoľko chce si kupovať každú chvíľu nové handričky a potom ich zahadzovať, nakoľko si chce kupovať stravu. 1/3 stravy zahadzujeme. Ale možno nebudete so mnou súhlasiť, ale ja cítim, že smerujeme k takej skromnosti aj po tom pandemickom období, aj teraz tá vojna na Ukrajine, naozaj, že prejavujeme aj tú solidaritu, súcit, že nie sme už mnohí takí maniaci, aspoň hovorím, nemusíte možno so mnou súhlasiť, nehovorím za všetkých, keď hovorím iba sama za seba, nemám absolútne potrebu kupovať si neustále nové veci, nehovorím, že v minulosti som tým žila, ale cítim aj ja tak sama na sebe, že jednoducho isté veci, istá skromnosť, isté nejaké také taká ohľaduplnosť aj voči prostrediu existuje oveľa silnejšie ako kedysi. Áno, všetky sa hlásite. Tak Majka, ty povedz, ty si naozaj mladá žena, tak cítiš to rovnako? Jednoznačne ako... Ja som tie handričky nemyslel dámy teraz na vás. Nie, ale tak prečo bolo obdobie, áno, kedy sme si naozaj dopriali možno viac, ako by bolo primerané. Majka? Ja som sa chcela vyjadriť ešte v súvislosti s tejto téme, lebo bavíme sa tu o jednotlivcoch ako o domácnostiach, ale mňa by zaujímalo, že keby sme mohli otvoriť aj tému napríklad udržateľného turizmu, a toto je taká vec, ktorú by som sa chcela opýtať pani Čefalvajovej z pohľadu nejakej cirkulárnej ekonomiky a možno aj vás samotnej, lebo tiež fungujete v tomto svete ako jednotlivec, že ako vnímate cestovanie v dnešnej dobe, destinácie, ktoré navštevujeme, spôsoby, akými sa do nich dopravujeme. Mali by sme to zmeniť, alebo je to v poriadku, kam tým smerujeme? Zaujímavú tému si vybrala. Áno, aj akože jednoznačne patrí do toho konzumného spôsobu života, ak sa bavíme o jednotlivcoch. A zároveň ešte v kontexte tej pandémie, kde ten turizmus naozaj akože nemal dopriate, alebo respektíve on bol jeden z tých najviac postihnutých oblastí tou pandémiou, takže ani nemal priestor sa rozvinúť, ale pokiaľ viem, aj na Slovensku už fungujú viaceré projekty, ktoré sa zaoberajú práve tými indikátormi, ktoré by mali obsiahnuť tie udržateľné
oblasti alebo teda subjekty, ktoré pracujú v tom turizme. Musím zároveň však povedať, že je to tak v začiatkoch, že je to veľmi obmedzené, že čo si pod tým predstavujeme. Jedna vec je moje cestovanie, keď to stiahnem na svoju osobu, moje cestovanie do iných destinácií a výber a spôsobu toho transportu. Samozrejme mám rôzne možnosti, akým spôsobom cestovať. Jedny sú environmentálnejšie, viac a jedny menej. Ale druhá vec sú služby, ktoré mi ponúka takýto subjekt turistický alebo v tej turistickej oblasti, či je dostatočne udržateľný. A tam musím povedať aj mnohé hotely, ktoré sa tým prezentujú, majú skôr tendenciu v podstate sa za udržateľných osloviť alebo teda volať práve kvôli tomu, že vám nevymenia hneď ten uterák, dajú vám možnosť výberu, že nemusíte mať upratanú izbu každý deň a podobne, čo ja nepokladám za udržateľný faktor, ale skôr za taký komfortný a v podstate len také najjednoduchšie riešenie pre mňa ako zákazníka, ale tým nechcem povedať, že je to len ich chyba, akože tá udržateľnosť, ako to koľvek nazveme, ekológia, environmentalistika je v takých základoch, čiže na každú tú oblasť sa treba pozrieť zvlášť a na ňu nastaviť ten systém, lebo nedá sa povedať, že na všetko platí jeden meter, absolútne nie. Určite. A čo si pod tým udržateľným turizmom predstavujete vy? Už ste aj navštívili niekedy nejakú takúto destináciu, alebo aby si aj divák tejto relácie mohol predstaviť, že čo pod týmto pojmom si vlastne my tu myslíme? Tak ja by som si to predstavovala aj tak, že ten subjekt, ktorý ponúka tie služby, budú mať čo najnižšiu ten najnižší environmentálny vplyv alebo ten dopad, ktorý oni produkujú, či už v rámci toho, že vám poskytujú službu ubytovania. Takže samozrejme aj samotná tá budova bude musieť byť energeticky v podstate čo najviac efektívna, v najlepšom prípade pasívna. To znamená, že nebude spotrebovávať vlastne nejaké fosilné energie alebo energie z fosilných palív, najlepšie, ak by to bolo vlastne vytvorené z obnoviteľných zdrojov, či už je to ohrev teplej vody, výroba tepla a rovnako elektrické energie. Rovnako produkty a služby, ktoré mi tam budú ponúkať, budú minimalizované v spôsobe produkcie odpadov. A samozrejme to, čo je služba typu turizmu, že vy máte možnosť sa zúčastniť alebo teda nejakých výletov a podobne, tak rovnako je vzťahnutá vlastne tá služba, že sa využívajú iba lokálne zdroje a samozrejme nie také, ktoré by produkovali emisie. Je to veľmi zovšeobecná, musím povedať, ale toto je akože taká všeobecná predstava. Tak je to predsa len ešte taký koncept v perinkách. Ja osobne som sa s tým tiež príliš nejako nestretla v praxi, tak preto sa na to pýtam, lebo už viackrát okolo mňa tento pojem išiel, tak som si hovorila, že prečo ho nepriniesť aj do dnešnej diskusie. A nie, výborne, Majka, ide ti to veľmi fajn. Veľmi rada naozaj, že mám takúto spolu moderátorku. Ja sa teším za verím, toto že možnosť, nie sme takto posledný krát. Tak keď ešte chcete zareagovať, možno k tomu, čo sme hovorili o tej skromnosti, o tom, že už nie sme možno až tak úplne konzumní ja v tom kontexte, ako sme, ale ak nie, tak pomaličku by som len nadviazala, že také koncepty sú, nemusíme ísť do detailov, ale hlavne v chránených oblastiach vo Francúzsku som sa stretla s nádherným komplexom, kde mali naozaj všetko do detailov vymyslené, tak aby boli čo najšetrnejší aj tú osvetu okolo toho, ako vyložené vzdelávali svojich zákazníkov s tým, akým spôsobom sa chovali tam. A súhlasím so skromnosťou, ale mám pocit, že ľudia si pod tým predstavujú niečo, čo není až také nevyhnutné, alebo teda, že čo ich môže veľmi obmedziť. Ale také niečo, čo sme hovorili o tom, že jeden stupeň v domácnosti, alebo že si budú kupovať len lokálne produkty, že oni, keby to každý jeden urobil, to neznamená skromnosť obmedzujúca v ich živote, ale len jednoducho prispôsobia ten svoj život tomu, aby znížili odpad, ako sme hovorili, že 40% potravín vyhadzujeme, to znamená potravina, kvôli ktorej bol, neviem, vykľčovaný prales, je tam poľnohospodárska pôda, ide cez polku Európy, on si ju, cez polku planety, potom si ju nakoniec kúpi, aj tak ju nespotrebuje, vyhodí, ide do odpadu a on by ušetril peniaze a pomohol by planete a to nie je nevyhnutne skromnosť, hej, lebo aj tak to musí vyhodiť. Takže to môže to byť veľmi jednoduché, veľmi sa mi páči ten jeden stupeň domácnosti, lebo to je presne ten príklad, že každý
každý jeden, keby urobil minimum, to znamená veľkú, veľkú zmenu. Ale priznám sa, že ja naozaj teda aj mám nižšie stupne v domácnosti, ale keď som sa dopočula túto informáciu, nie každý samozrejme ju hneď mohol počuť, tak si na to dávam pozor. Čiže možno naozaj, keď sa o tom rozprávame, keď o tom diskutujeme, tak tých ľudí navedieme, alebo aj oni sa o to začnú zaujímať, že toto je nejaká reálna cesta, ku ktorej on sám ako jednotlivec môže prispieť. Žiaľ, budeme musieť pomaličky končiť, ale ja ešte využijem príležitosť, pán minister, že ste tu na aktuálnu otázku. My sme závislí aj jadrovým palivom od Ruska. Hovorí sa o ťažbe uránu na východe. Je okolo toho teda dosť široká diskusia momentálne. Vy predpokladám, že nie ste z toho nadšení ako minister životného prostredia. To je diskusia naozaj veľmi virtuálna. Slovenský problém, pokiaľ ide o jadrové elektrárne, nie je v tom, že by sa nedal kúpiť urán. A že či by bolo lacnejšie ťažiť vedľa Košíc urán, priamo v rekreačnej zóne Košíc, tak to naozaj nad tým by som položil veľký otáznik. Urán je na svetových trhoch dostatok. Slovensko má len ten handicap, že má ruské reaktory, a samotné tie zariadenia, tie tyče, v ktorých sú uránové guličky alebo rôzne teda prvky, z ktorých sa potom to uránové palivo formuje, tak tie tyče máme robené samozrejme do VVR-40, čo sú ruské reaktory. Žiaľ, taká bola doba a aj po páde režimu, ktorý podliehal riadeniu Moskvy, tak neskorší slovenskí politici nehľadeli na to, že by mali diverzifikovať. Dávno sme mohli mať plyn aj ropu z iných krajín. Dnes tak ale to je problém Nemecka napríklad a iných krajín, nie len nás, ale ešte iba kratučko, prekvapuje vás, že ministerstvo hospodárstva sa zaujíma o túto možnosť? Tak ministerstvo hospodárstva možno všeličo môže sa zaujímať, ale som presvedčený, že Slovensko nepotrebuje otvárať uranové bane. Máme zákon, ktorý to zakazuje, čiže poďme hovoriť o tom, kto položí do parlamentu zákon, ktorý oznámi východnému Slovensku, že my sme sa tam rozhodli otvoriť uranové bane. Opakujem, tí, ktorí na tom majú záujem, tak to predkladajú ako riešenie energetickej krízy. To nemá nič s energetickou krízou. Je to banská činnosť, po ktorej išli isté firmy, vyvolali obrovský protest východňarov, taký protest, že ešte aj Ficová vláda zatiahla ručnú brzdu a v parlamente sa schválil zákon, ktorý zakazuje ťažbu uránu na slovenskom území. Kto by toto chcel otvoriť, nech nehovorí, že rieši energetickú krízu, lebo to sú len nové výdaje a na konci dňa stále tu budeme mať ruské reaktory. To nesúvisí s ťažbou uránu. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a pán, naozaj dnes to bolo veľmi zaujímavé, veľmi veľa téma. Ja verím, že sa nevidíme posledný krát, pretože naozaj aj obnova týchto rodinných domov, zelená ekonomika a tak ďalej, sú to všetko témy, na ktoré tlačí aj Európska únia, komisia veľmi intenzívne, čiže tieto témy sú v hre a ja verím, že budeme mať príležitosť sa o tom aj v budúcnosti opäť aj možno na takejto platforme porozprávať. Takže ďakujem vám ešte veľmi pekne, želám pekný deň. Nech zajtra dobre teda dopadnú už v podstate tieto ocenenia Atlas. Tešíme sa na víťazov. Bude nás zaujímať samozrejme aj nás, aké príbehy vlastne túto cenu získali. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali. Tešíme sa opäť na budúce. Pekný deň. Ďakujeme. Ďakujem.